Dobrý deň. A môj príspevok dúfam bude v dvoch ohľadoch odlišný. Poprvé bude rýzo praktický a po druhé bude dúfam aj kratší. Takže možno trošku dobehnem ten časový sklos. Rád by sme som porozprával, je to produkt kolektívny a troch ľudí teda z našej fakulty z chemickej sekcie. A len by som chcel ukázať niektoré momenty, niektoré podniky, ktoré máme aj pre vás učiteľov, aj pre, hádam, pre pomoc pri vzdelávaní alebo pri podchytení študentov pre ich záujem o chémiu a podobne. Takže naozaj veľmi skrátka, veľmi informatívne. Ak by bol záujem, potom možno radšej diskusie niekde v prestávke a podobne, považujem za užitočnejšiu ako nejakú propagáciu pomocou veľmi veľa obrázkov či slov. Na našej fakulte sa venujeme, okrem toho, že prioritne možno je to jednoodborové smery, čiže výchova vedcov, tak pripravujeme aj učiteľov, určite viete, mnohí ste asi aj naši absolventi, teda určite ste. A snažíme sa spolupracovať s učiteľmi aj potom, pomoc pri inovovaní vyučovacieho procesu, to má na starosti hlavne naše pedagogické oddelenie, naši didaktici. Máme aj nejaké webové stránky na našej strane, na našej fakultnej webovej stránke. Tie si potom môžete nájsť na tých CD-čkách v tom príspevku. Tam som aj, sme dali aj tie odkazy presne webové stránky, kde si môžete nájsť viac informácií, nebudem sa tomu viac venovať. Odborný seminár Súčasné problémy vo vyučovaní chémie beží od roku 1997. Na nešťastie je to jasné, je to len jednodňový seminár, čiže len pre učiteľov, ktorí sú v takej zóne dopadu pri Bratislave, že môžu prichádzať. Je to vždy v prvý týždeň júlový, čiže prvý týždeň prázdnin. Sú tam zaujímavé témy, ako sa k tomu vrátim, takže zatiaľ len také načrtnutie tých vecí. Takže k tomu sa vrátim. Prednášky pre študentov stredných škôl takisto rozbehli sme nielen z chémie, z biológie, ale z ostatných predmetov, čím sa ich snažíme ukázať zaujímavosti toho, keď začnú študovať či už učiteľstvo, alebo vedecký smer niektorých z prírodovedných smerov. Prebiehajú krajské kola chemické olympiády na našej fakulte, respektíve snažíme sa pomáhať pri organizovaní, pri príprave študentov rôzne iné podporné akcie. Veľmi úspešné, myslím, že aj v Košiciach, aj v Bratislave, myslím, aj Žilina sa už zapojila. Noc výskumníka, kde jeden večer až noc sa propaguje pre verejnosť v nákupných centrách alebo v takýchto väčších miestach. A zaujímavým spôsobom, respektíve snažíme sa zaujímavým spôsobom ponúknuť pohľad na vedu a na experiment ako taký, aspoň také prvé stretnutie sa či už rodičov, či tých detí, aby sme ich trochu nakriatli pre vedu. Naši pedagógovia z prírodovedeckej fakulty sa pravidelne zúčastňujú na letných školách chemikov, to asi viete, tomu sa aj nebudem venovať. A takisto to možno na záver poviem, neformálne exkurzie na chemickej katedry prírodovedeckej fakulty, čo tým máme na mysli, v podstate skôr na takých osobných kontaktoch, jednoducho prichádzajú učitelia so svojimi študentami, skupina 10-12 študentov, prídu na fakultu, dohodnú sa, ukážeme im, ako sa robí skutočne v tých labákoch, ako učíme našich študentov, ako robíme vedu, lebo v podstate tie jednoodborové štúdia, tam sú študenti zapojení do našich vedeckých projektov, sú ich súčasťou a diplomovky magisterského štúdia sú vyslovene 2 roky práce v labaku a zapojenia do tých reálnych projektov, ktoré riešime. Toto chceme ponúknuť hocikomu, môžete prísť, ak teda ste v tom dosahu, že sa dá prísť na jeden deň, dá sa prísť aj na pobede, dá sa, verím tomu, dohodnúť niekedy, aby bol veľký záujem aj cez víkend. Máme dosť učiteľov, ktorí sú dosť nadšení preto, aby to ukázali. Čiže dá sa pripraviť, možno aj nejaký menší demonstračný pokus sa snažíme robiť, alebo len im porozprávať, aby sa mohli popýtať, ukázať im, že to, čo robíme, robíme so záujmom a nie je to len nejaké suché rozprávanie o niečom, ale že skutočne, či už ktorákoľvek chémia, že je to súčasť našho života. Takže poďme k tým konkrétnym. Tu je len taká zaujímavosť, to som si ukázal, nebudem samozrejme rozprávať o našich štúdnych programoch, len pokiaľ sa berie jednoodborové štúdium, tak vidíte, že chémia, biochémia, čiže chemické odbory sú, povedal by som, vo veľkej menšine, aj keď trošku je tá skrytá chémia, magisterské štúdium sa už potom delí na fyzikálnu, organickú, anorganickú, analytickú, jadrovú chémiu, takže nie je to snáď až také zlé, ale pri periodickom štúdiu
celá polovica pedagogických kombinácií je spojená s chémiou, takže tam je to už o dosť lepšie a v podstate je si z čoho vybrať. Najobľúbenejšie, myslím, že to tu aj zaznelo, aj podľa tých odpovedí je to biológia, chémia, je to najviac, neviem, ako je to medzi vami, ale aj tie ostatné, chémia, matematika je dostatočne z tých takých preferovanejších. Tie ostatné sú také menej, tam máme menej študentov, ak vôbec, ale v ponuke rozhodne sú, takže je možno dobre vedieť a aj študentom povedať, že je toto možnosť študovať aj u nás. Chemická olympiáda, toto som zaradil, pretože to je úplne čerstvé, dvojdňové fotografie, teraz prebiehajúce, prebehnuté kolo, takže tu vidíte z praktickej činnosti pár obrázkov. Toto sú už tie vynovenejšie laboratória, na ktoré postupne sa teda na fakulte vymieňajú tie stoly a všetko za tie modernejšie, aby to prostredie bolo aj taký feeling bol vedeckejší. Toto je ukážka z niekoľkých z dvoch ročníkov tých súčasných problémov vo vyučovaní chémie. Je tam aj ten program, je tam vždy niekoľko prednášok. Niektoré sú viac, niektoré menej odborné chemické, ale skôr také, aby sme ukázali a vám možno dali tipy, že čo možno, ako ešte študentov zaujať a mnohí z tých učiteľov sú ochotní určite prísť aj potom na škole, ak by bolo záujem, že sa zavolajú z nejakou z tých prednášok alebo z ktoréhokoľvek inou prísť, prípadne porozprávať študentov aj na mieste. Alebo takisto, ako som už spomínal o tých neformálnych exkurziách, tu na toto, čo prebieha v ten prvý týždeň, respektíve jeden deň v prvom týždni júlovom, chceme rozšíriť vzhľadom na to, že o to záujem aj učiteľov základných škôl, toto bolo prioritne a doteraz to boli pozývaní učiteľia zo stredných škôl, ale ak náhodou k tomu sa nedostávate, pokojne napíšte k tomukoľvek z nás, čo sme tam vypísaní, máme aj mailové adresy na tom CD-čku, ak by ste chceli vedieť viac informácií alebo chceli byť pozývaní, budeme len radi, ak sa nám ozvete. Takže to je tiež len na ukážku. Prednášky pre stredné školy takisto sú chemické, biotechnologické, biochemické, environmentálne. Vybral som takých pár zaujímavých, ktoré odzneli v poslednom roku, ale myslím, že niektoré z nich ešte odznejú aj v letnom semestri. Tu nám máme trošku pocit, že sú nedocenené. To znamená, že tí učitelia alebo pracovníci aj z akadémie prídu, odprednášajú, ale niekedy to zýva prázdnotu. To znamená, máme pocit, že je to škoda. Že keby bolo viac záujemcov, tak tá kapacita tej sály je na to a je priestor potom aj vždy sa porozprávať a tak ďalej, takže ak ste bližšie a zvlášť Bratislavy, máte možnosť im o tom povedať. Mám pocit, že niekedy možno tá propagácia aj z našej strany nie je taká, aká by mohla byť. No z výskumníka tu na v tento rok v Bratislave to bolo v Avione a v starej tržnici. Bolo to naozaj ako v úli, tam bol som veľmi potešený aj s tým, ako sa v celku tu na vidíte. Toto sú stánky prírodovedeckej fakulty z vrchu starej tržnici, ale myslím, že aj táto prostredie, či už to predtým bývalo v Auparku alebo teraz v Avione, je celkom také bizárne, ale myslím si, že niečo to má do seba. Takže ak tam napríklad prídete a uvidíte, ale aj nie to len v Bratislave, ale v iných mestách, tak si myslím, že je veľmi zaujímavé pozrieť sa a je to výborná príležitosť aj pre menšie deti, pre menších žiakov ukázať im a možno práve zbudí ich záujem o tieto prírodné vedy a o chémiu tiež. A posledná veda si, ktorú by som chcel ukázať, je projekt, ktorý v rámci projektov APVV bolo 2 roky bolo vydané, teda bola to séria experimentov, študenti zo stredných škôl prichádzali a mohli aj pracovať, ale súčasne je to aj pre vás, pre učiteľov, materiál, ktorý vytvorili učitelia prírodovedeckej fakulty z biologickej a chemickej sekcie, toto je teda ukážka tej chemickej strany. Je to taký pohľad na vec, ktorý bol robený, ako by som to povedal, zo srdcom. To znamená, je to robené niečo navyše, v podstate nie sme za to hodnotení, žiaden z autorov, ja teda nie som v tomto autorom, to iba úprimne zavidím, ale si myslím, že urobili veľmi peknú vec, že urobili to zo srdcom, urobili to so záujmom pre chémiu a pre biológiu a myslím si, že ten materiál je škoda, ak by len stál. My sme už poslali niekoľko materiálov, ktoré boli rozdané nejaké 4-5 tých učebníc. Ja mám niečo ešte na CD-čku. To isté obsah týchto učebníc je na CD-čku. Mám aj kopie, pretože je to samozrejme oficiálne vydávané z ISBN. Je tam aj copyright, ale hneď autori do copyrightu napísali, že zákaz
robiť kópie okrem účelov výuky a štúdia. Myslím si, že preto som pokojne bez problémov tie kópie urobil, pretože tu na asi komercia nehrozí a ak by ste mali záujem, pokojne sa zastavte. Alebo mi potom aj môžete napísať, ja vám tie CDčka pošlem na akúkoľvek adresu. Hej, ale mám to asi 5 zo sebou. Takže je tam vlastne celý obsah tej tlačenej verzie. Len by som ukázal, názvy niekoľkých kapitol sú tak kapitoly teoretické, aj niekoľko málo experimentov, všetko z takých vecí, ktoré poukazujú na tú chémiu, ktorá je blízko nás. Toto sú ukážky z experimentov z tých študentov, ktorí absolvovali tie kurzy po niekoľko ročníkov. Teraz už prvé skončilo, momentálne to teda stojí, ale ak by aj z vašej strany bol záujem, určite nejaký projekt ďalší môžeme zase podať na fakulte a pripraviť ďalšie materiály. A tu je niekoľko myšlienok autora alebo hlavného koordinátora tej chemickej časti, docenta Boháča. A tých pár vied, ktoré som vysvietil, si dovolím ešte aj okomentovať, že chemik nemôže vyrastať len na poznatkoch z učebníc a časopisov a osobná skúsenosť je nevyhnutná. A ideálne samozrejme, ja k tomu vedeme aj našich absolventov, študentov, aby dobrý chemik sa naučil cítiť ako diamolekuly, aby tú chémiu cítil, aby to, ten feeling dokázal odovzdať aj svojim študentom. A chémia je našim životom prepojená, stretávame sa s ňou prakticky všade a je vzrušujúce dokázať jej porozumieť. Takže aj s menšími prostriedkami, ak k tomu pristupujeme srdcom, určite dokážeme tých študentov k tým prírodným vedám a zvlášť chémii dotiahnuť. Ďakujem.